Predstav si 3 dievčatá. Majú 12 rokov, chodia spolu do školy, hrajú sa, zdieľajú tajomstvá. Sú neoddeliteľné, na pohľad úplne obyčajné kamarátky. Ale 2 z nich nosia vo svojich hlavách niečo, čo nikto nevidí. Niečo, čo sa skrýva za obrazovkou počítača. Riadkami na internetových fórach. Niečo temné. Volá sa Slenderman a on, aspoň podľa nich, žije, sleduje, rozkazuje a chce si niečo vziať. Niekoho. Morgan a Anissa boli kamarátky. Spájalo niečo viac než spoločné záujmy. Spájala ich potreba úniku z reality. Morgan bola citlivá, často uzavretá do seba. Rada kreslila a žila vo svete fantázie. Anissa bola introvertka, ktorá hľadala uznanie a súhlas. Na internete narazili na creepypasty, strašidelné príbehy, ktoré si ľudia vymýšľali a zdieľali. Medzi nimi bol aj Slenderman. Tajomná bytosť bez tváre, ktorá unáša deti a žije hlboko v lese. Najprv to bol len strašidelný príbeh, ale pre Morgan a Anissu sa stal vierou. Po nociach si písali, kreslili Slendermana, hovorili o tom, ako sa im zjavuje v snoch. Verili, že ich sleduje. Morgan tvrdila, že s ním komunikuje. Ich vzťah k nemu sa prehlboval a narastal ako kult. S rituálmi, s pravidlami, s cieľom zapáčiť sa svojmu pánovi. Citát z denníka. Chcem mu slúžiť, len tak bude všetko v poriadku. Deti vedia snívať, vedia si vymýšľať, ale nie všetky deti dokážu pochopiť, že niečo je len vymyslené. A v prípade Morgan sa ukázalo, že jej myslenie je už skreslené. Neskôr sa zistilo, že trpela neliečenou schizofréniou. Videla a počula veci, ktoré neexistovali. V jej svete bol Slenderman niečo skutočné. Nie mýtus, ale entita. Boh. Bytosť, ktorá žije v opustenom dome v lese a má svoje služobníctvo. Anissa síce takéto vízie nemala, ale verila Morgan. A ešte viac verila Slendermanovi. Uverila, že ak mu neslúžia, zabije ich rodiny. Spoločne si začali predstavovať, že sa môžu stať proxy, teda služobničky Slendermana. Ale je tu háčik. Aby si ich Slenderman všimol, aby im dovolil vstúpiť do jeho sídla, museli mu priniesť obeť. A to mala byť ich najlepšia kamarátka Bella. 30. mája 2014 vo Wisconsine Morgan oslavovala 12. narodeniny. Pozvala Bellu a Anissu na prespávačku. Jedli pizzu, hrali stolné hry, smiali sa. Na pohľad idylický večer, ale v ich hlavách už bežal plán. Pôvodne ju chceli zabiť počas noci, počas spánku, ale nešlo to. Vraj nebol ten správny moment. Ráno preto zmenili plán. Vybrali sa všetky 3 do blízkeho lesa. Údajne hrať sa na schovávačku. Morgan niesla v batohu kuchynský nôž s čepelou dlhšou než 12 cm. Citát z výpovede. Vedeli sme, čo musíme urobiť. Ak to neurobíme, Herman príde po nás, to povedala Anissa. V lese hľadali miesto, kde ich nikto neuvidí. Bellu nalákala medzi stromy. Morgan sa potácala, no potom začala bodať. 19 rán do brucha, plúc, pečene. Jedna z rán minula srdce len o milimeter. A potom ju tam nechali. Morgan vraj Bellu po bodnutí objala a povedala jej: Zostaň ležať. Krv pôjde von a ty zomrieš rýchlejšie. Potom sa otočili a odišli. Chceli ísť do lesa, kde podľa nich býva Slenderman. Verili, že ich tam príjme, že sa stanú jeho služobníčkami. Bella však nezomrela. Hoci bola vážne zranená, plazila sa k ceste. Slabá, zakrvavená, našiel ju náhodný cyklista, ktorý okamžite zavolal pomoc. Záchranári konali rýchlo. V nemocnici ju stabilizovali, chirurgovia povedali, že iba šťastie a obrovská vôľa žiť ju zachránili. Keď polícia obe dievčatá zatkla, boli prekvapivo pokojné. Ako by si neuvedomovali, čo spravili. Až postupne sa ukázalo, že pravý príbeh sa neodohral v lese, ale v ich mysliach. Morgan bola dieťa so sklonom k samote. Od malička žila vo svete fantázie. Hovorila o vymyslených bytostiach, rozprávala sa s neviditeľnými kamarátmi. Rodičia si mysleli, že je len kreatívna. Ale v skutočnosti trpela paranoidnou schizofréniou.
Začala mať halucinácie už ako 10-ročná. Videla anielov aj démonov. Slenderman bol len jeden z nich, ale pre ňu ten najdôležitejší. Citát jej matky. Raz mi povedala, mami, ja viem, že sa rozprávam s niekým, kto tam nie je, ale on ma chápe. Morgan verila, že Slenderman ju sleduje cez obrazovku. Že môže ublížiť jej rodine. Že ak pre neho niečo neurobí, niekto zomrie. Jej rozhodovanie nebolo racionálne. Bolo ovládané strachom a halucináciou. Súdni znalci potvrdili, Morgan bola v čase činu úplne odtrhnutá od reality. Žila vo svete, ktorý existoval len v jej chorej mysli. Anisa bola iná. Nezaznamenali u nej psychotickú poruchu, ale bola citovo nestabilná, osamelá, ovplyvniteľná. Nemala veľa priateľov. Bola z detí, ktoré sa veľmi túžia zaradiť. Stretla Morgan, obdivovala ju. Aj keď jej Morgan povedala o Slendermanovi, uverila. Nie preto, že by sama mala halucinácie, ale preto, že chcela veriť. Chcela patriť, chcela byť súčasťou niečoho výnimočného. A keď Morgan povedala, že musia niekoho obetovať, súhlasila. Citát Anisy z výsluchu. Bála som sa, ale viac som sa bála toho, že by sa mi Morgan obrátila chrbtom. Psychológovia neskôr označili Anisin stav za zvýšenú stabilitu a disociatívne myslenie, schopnosť vypnúť etické pochybnosti v mene vyššej pravdy, v tomto prípade mýtického Slendermana. Deti okolo 11-12 rokov sú v prechodovom veku. Už vnímajú komplexné myšlienky, ale ešte nemajú plne vyvinuté kritické myslenie. Internet, najmä temný obsah, môže pôsobiť ako katalizátor. Odborníci hovoria, detská myseľ môže stotožniť fikciu s realitou, najmä ak ide o intenzívnu emocionálnu postavu ako Slenderman. Psychológovia varujú. Pri silnej emocionálnej izolácii, nedostatku dospelého dohľadu a pri online ponore do temných komunít môže dojsť k skresleniu reality, presne ako u Morgan a Anisy. Súdne pojednávania trvali roky. Morgan bola uznaná duševne nespôsobilou a odsúdená na 40 rokov v psychickej liečebni. Anisa dostala 25 rokov, z toho 3 roky v zariadení a zvyšok pod dohľadom. Ani jedna nešla do klasického väzenia a ani jedna už nikdy nebude vnímaná ako obyčajné dievča. Citát sudcu. Toto nie je prípad zločinu, toto je prípad detí, ktoré stratili kontakt s realitou. Bella prežila. Fyzicky sa zotavila, psychicky ťažko povedať. Dnes žije anonymne. Snaží sa uzavrieť túto kapitolu života. Raz povedala. Naučila som sa, že nie každý, koho nazývaš priateľom naozaj je. Tento prípad nám pripomína, že temnota nečíha len v noci, niekedy žije v detských hlavách, v digitálnych svetoch, v predstavách, ktorým nikto nevenuje pozornosť. A najdôležitejšie, pripomína nám, že aj deti, ktoré vyzerajú nevinne, môžu niesť ťažké vnútorné bremená. Sledujme svoje deti. Rozprávajme sa s nimi, všímajme si, čo ich fascinuje, pretože niekedy medzi hrou a hororom je len veľmi tenká hranica. A na záver, nezabudni. Najväčšie príbehy sa rodia práve vtedy, keď sa nikto nepozerá.